Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Túžba po ovládnutí prírodných javov je túžbou starou ako samotné ľudstvo. Objavuje sa už na úsvite dejín a zmienky o nej nájdeme v mytológiách aj v náboženstvách. Všade v nich sa privolávajú mocnosti, ktoré sú schopné ovládnuť svet. Súčasnosť otvára otázku využitia počasia na vojenské účely. Americké letectvo vo svojej oficiálnej správe uvádza ako prioritu vývoj technológií smerujúci ku schopnosti ovplyvňovať počasie do roku 2025 takto. Modifikácia počasia ponúka bojovníkovi široké spektrum možností, ako poraziť nepriateľa. V Spojených štátoch sa modifikácia počasia pravdepodobne stane súčasťou národnej bezpečnostnej politiky. Mnohým je známy aj systém HAARP, o ktorom sa aktívny účastník tohto programu Nicholas Baggage vyjadril, že ide o supersilnú rádiovoľnú technológiu, ktorá dvíha časti ionosféry tak, že na ne nasmeruje lúč a zohreje ich. Elektromagnetické vlny sa potom odrazia späť na Zem a preniknú všetkým, živým i mŕtvým. Michel Čosudovský, profesor ekonomiky na Univerzite v Ottave a riaditeľ Centra pre výskum globalizácie, k tomu dodáva: manipulácia počasia je zbraňou preventívneho útoku par excellence. Môže byť namierená na nepriateľské krajiny alebo na spriateľné krajiny bez ich vedomia, použitá na destabilizáciu ekonomiky, ekosystému a poľnohospodárstva. Táto agenda nie je žiadnou novinkou, bola aktuálna už po druhej svetovej vojne. V britskom Lynmouth pri operácii Cumulus spôsobil v roku 1952 nevydarený experiment s použitím jodidu strieborného náhle prívalové dažde s tragickými dôsledkami. Elias Canetti vo svojom diele Masa a moc napísal: človek ukradol svojho vlastného boha. Zmocnil sa ho a privlastnil si z neho všetko, čo na ňom bolo hrozné a zhubné. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.